prvej časti nášho seriálu o výrobe rovnoramenných váh sme vám ukázali, ako zostrojiť váhu. Pílili sme, brúsili, vypaľovali dierky, až sme napokon váhu zostrojili. V tomto dieli vám ukážeme, ako sme našimi váhami vážili. Najprv váhu nastavíme. Ak je niektorá strana váhy ťažšia, na ľahšiu stranu pridáme zo pár špendlíkov. Váha je vyvážená vtedy, ak nám jazyček váh zostane v pokoji aj na jednej, aj na druhej strane fľaše. Bohužiaľ dostať jazyček do stredu fľaše sa nám napriek veľkej snahe nepodarilo. Potom sme začali vážiť. Do prázdnej misky sme vložili 2-eurovú mincu a do druhej misky sme začali pridávať špendlíky. Špendlíkmi sme sa snažili váhy vyvážiť. Ak sa jazyček začal pohybovať zo strany na stranu okolo stredu fľaše, považovali sme to za rovnováhu. Špendlíky sme zdrátali a zistili sme, že 2-eurová minca váži toľko ako 71 špendlíkov. Váhu jedného špendlíka teda vypočítame, ak váhu mince podelíme počtom špendlíkov. V našom prípade jeden špendlík váži 0,12 gramu. Potom sme začali vážiť ostatné euromince. Bolo to jednoduché. Počet špendlíkov stačilo vynásobiť hmotnosťou jedného špendlíka. A tu sú naše merania. V tabuľke si môžete porovnať skutočné hmotnosti minci s našimi nameranými hmotnosťami. Počet špendlíkov je priemerný, pretože každú mincu sme vážili 5 krát. Najväčšia odchýlka, ktorej sme sa dopustili, bola iba 170 mg. S našimi váhami sme boli teda na najvýš spokojní. Materiál na zostrojenie váhy je ľahko dostupný a pre naše účely sú váhy veľmi presné. Skúste ich zostrojiť aj vy. Prajeme vám veľa zábavy.